Nie, zatvoríme, pretože má dierky, kde sú, tak treba ich zatvoriť bez prístupu vzduchu. Áno, trožite zápalku. Keď už horí, tak otvoríte prívod vzduchu. Tí, čo chodíte na tohto, treba, dobre? Snažte sa to, aby ste mali. Takže, to si ide vyskúšať. Ja môžem? Môžeš. A nie, že to tu vypáli. Pero poď sem. No je mafia. Modlíme sa. Pero. Svätý Jozef, Páter do Bersa. Počkaj, tak ono to nie je teraz pustené, či je? Tak ho pustí. Nie, teraz zapálíš zápalku. No, môže. Výborne, teraz musíš prívod vzduchu tam dať. Ako? Máš to tým spodkom. Ježiši. Pozor. Výborne. To nemá byť taký silný. Ale pekne trošku. Hoď. Tak. A ideme to pozorovať. Ešte trošku. Až nám to niekde. Vidíte takú reakciu? Ešte raz drž. No môžeme, áno, môžeme. Tentokrát sa určite nacvičíš na maturitu. Idem z toho maturovať. Reakcia prebieha. Už som profesionál. Počkaj. Prívod vzduchu. Toto budem robiť na maturite. Áno, vyzerá to tak učenie. Dobre, Však víš ho, plyn, nie? deje sa tam niečo. Tam kde bolo? Je tam kde bolo? Pomaličky ešte trochu. Teraz to budeš cítiť po hodinu. Ja potom som to mal dať nižšie, tú skúmavku. Že ja to držím, vieš, nad tým. Môže to byť aj takto nízko tá skúmavka, či nie? Trošku nižšie. Takto? Trošku nižšie. Tak. Prajem ti, že pozri, aha, ako to vonia. No tak sa natoč, nie? Nám sa s tým nič nedie, lebo tam máme 3 kg odstupu. Nie, A nie, už nám to bublinkuje. To chápeme. Pomáhaj bublinkuje. Čo? No, Miso! Pozri, aha, pozri, čo sa mi robí. Peťa, pridaj plyn. silnejší tu stavíme si tu Tak ho zatvoríš? Či reakciu otvoríš? s bublínkom, čo vznikol. Jednak. No, už to ide. Odstran si nočná už to ide, už to pôjde. Už sme skoro tam. Už sa mi dá asi skúmovka. No do riči. Zase si to vypla. Áno. Ešte raz. Áno. Ide ešte raz. Nechajte tu troška zreagovať, zatiaľ si spravíme druhé a potom Máš kyslík. vrátime sa k tomuto, nech tá reakcia ešte prebehne, aby vzniklo viacej vlastne odstanu zinočnatého. Do druhej skúmavky teraz opatrne nalejete hydroxid sodný, asi toľko, koľko máte octu vo skúmavke. Hydroxid sodný dám zasa do kadičky radšej, aby ste to... Prebieha nám chemická reakcia. Ideme dať hydroxid. Poď. Ale ja pečiem, devčatá, ja pečiem, máme záči. Dobre. Druhej nalejete hydroxid sodný. Dobre, opatrne s tým hydroxidom, lebo ten je dosť tuhý. Asi to, Necháme si to dopad zapaliť. každý sa... Ešte raz, nie do tej. Hydroxid sodný nalievate do tej druhej, kde máte druhú kyselinu octovú. Čiže urobíme reakciu, ktorá sa nazýva... Pesáka, toto môžeme vyliať? Nie, odlož to, nechaj